Majka, vám bola diagnostikovaná chronická forma leukémie. Kedy to bolo? Tak bolo to nejakých 15-16 rokov dozadu. V podstate som tedy mala 25 rokov, takže relatívne skoro a možno tak trošku mimo štatistik, ktoré bežne ukazujú teda nejaké dáta. Ten pocit, keď vám to doktor oznámi, asi je veľmi náročný. Áno, myslím, že každý pacient, ktorému je oznámená nejaká taká závažnejšia diagnóza, v šoku je. Ten šok nastal aj u mňa, určite, aj keď ja som v podstate nevedela hneď prvý deň konkrétnu diagnózu, len teda ma pri náhodnom ošetrení, alebo teda odbere krvi boli zistené nie úplne najlepšie výsledky krvi, takže ma pochopiteľne ešte v ten deň do ambulancie na odbere vrátili. Ale tá diagnóza teda nebola ešte vtedy, bola to nie špecializovaná ambulancia ako onkohematológia. Videla som však samozrejme tie hodnoty, ktoré tam boli a leukocity naozaj boli extrémne vysoké, takže ten strach bol a ja ako mladá baba v podstate ako prvé som urobila to, že som zapla vyhľadávač internetový a jednoducho som dohľadávala. A samozrejme veľa možností pri tých hodnotách na krvnom obraze nebolo, takže takú predstuchu, ako diagnózu môže ísť, som samozrejme mala a následne po tom víkende, ktorý teda bol pomerne dlhý, ťažký, náročný, mi v pondelok bolo teda potvrdené to, čo už ja som myslela, takže najťažšie asi boli tie prvé dni pri tom čakaní na to, že čo mi bude potvrdené. Už potom som to vnímala skôr pozitívne a to možno sa aj budete pýtať ďalej, že čo následovalo. No, čiže vaše kroky z nejakej bežnej prevencie smerovali do onkohematologickej ambulancie, ak som to správne pochopila? Tak u mňa to nebola bežná preventívna prehliadka. Paradoxne ja už som sa veľmi zle cítila, ale naozaj, že zle. U mňa to bola v podstate, asi som mala už všetky možné príznaky tohto ochorenia, okrem zväčšenej sleziny, ale bola to extrémna vyčerpanosť, a extrémna teda únava, bolesti tela, veľmi silné potenie a ja som to hlavne vnímala na nesústredení a zabúdaní, pretože som mala veľmi veľké problémy v tej dobe vôbec fungovať, či už v súkromí ako pri bežných životných činnostiach a samozrejme v práci. Takže už táto situácia ma donútila to riešiť. Aj keď ja som to veľmi dlho pripisovala len vyhoreniu, vyčerpaniu, proste mala som pomerne hektickú prácu, okrem toho som popri práci študovala na vysokej škole, takže jednoducho som to pripisovala tú vyčerpaniu. Ale teda tie všetky komplikácie, ktoré postupne sa zintenzívňovali, ma donútili k tomu, aby som navštívila lekára. Začínala som vtedy na neurologickom vyšetrení. Myslela som si tým, že zabúdam som vyčerpania, že možno, ale teda na vyšetrení pán doktor ma ubezpečil, že z jeho pohľadu je to všetko v poriadku, čo aj bolo, ale teda odber, ktorý mi popri vyšetrení urobili, preukázal naozaj veľmi vysoké hodnoty leukocitov a v podstate ten krvný obraz bol úplne rozhádzaný. A potom teda vám bola diagnostikovaná tá chronická leukémia. Čo následovalo? Tak už keď ma privítali v onkohematologickej ambulancii, tak pre mňa to už vnímam ako to lepšie obdobie, ako to obdobie čakania, kým teda prídete a budete sa rozprávať s odborníkom, lebo vtedy si domýšľate. To je veľká neistota, každá minúta trvá nekonečne, takže už ten moment, keď som tam sedela a pozrela sa na mňa vľúdne lekárka, vysvetlila mi, že tak nebojte sa v prvom rade. V prvom rade nedohľadávajte informácie, my vám povieme všetko, čo potrebujeme a jednoducho akoby poslúchajte nás alebo vnímajte, počúvajte. A tak aj naozaj bolo. Ako to oznámenie diagnózy samozrejme nebolo úplne jednoduché, pretože keď vám niekto povie slovo leukémia, každý sa zlákne. Vnímam to aj ja, keď náhodou sa niekde v rámci svojho okolia zhováram pomenujete to ochorenie ako leukémia, tak sa človek zlákne. Možno ľudia, ktorí poznajú konkrétne diagnózu CML, čiže chronická myelocitová leukémia, tak už niektorí ľudia vedia, že v dnešnej dobe tá medicína poskytuje naozaj možnosti a formy liečenia a veľmi úspešne dá sa povedať. Samozrejme, každý pacientský príbeh je rôzny. Ja som vďaka teda aj liekom, lekárkam a vôbec šťastnej náhode ten šťastnejší človek, takže keď mi lekárka vysvetlila, aké sú možnosti a
že tie obavy naozaj nemusím mať, že nie je to tak, ako som možno predtým čítala na internete, že doba prežitia je krátka, naopak. Žijete v podstate, dá sa povedať, normálne. Myslím, že všetci, ktorí sme sa s tým nejak, alebo teda všetkým, ktorým nám tá liečba funguje, tak naozaj žijeme v podstate bežný život a nejakým spôsobom nevynikáme spomedzi iných ľudí a moje okolie, pokiaľ nepoviem, tak vlastne nemá šancu vedieť, že mne v 25 bola diagnostikovaná takáto diagnóza. Predpokladám, že nastalo teda nejaké obdobie intenzívnejšej liečby na úvod. Áno. Na úvod áno, tá prvá liečba bola náročná, aj keď teda nebola to ani chemoterapia, nebola to ani povedzme transplantácia, čiže také tie ťažšie možnosti. V podstate to išlo len o akoby domácu liečbu. Lekára som navštevovala iba ambulantne, ale áno, telo sa v tej prvej fáze muselo vysporiadať jednak s pomerne ťažšou formou liečby a zároveň s tým stavom, ktorý v tele prebieha. Čiže bujnenie nejakých rakovinových buniek. A ono je to vlastne trošku iné, ako máte, povedzme to v prípade, keď máte nádor niekde lokálne identifikovaný. Tu v prípade leukémie hovoríme o rakovine krvi, čiže akoby máte zasiahnuté celé telo. A ono naozaj tie prejavy boli po celom tele, že všetko vás bolí a ste unavení a keď sa teraz stretne takéto bujnenie divoké buniek a k tomu tá liečba, tak chvíľku to trvalo. Ja som to ponímala možno podobne, ako keď pacienti opisujú chemoterapiu, čiže naozaj trávenie, žalúdok, všetko bolo veľmi rozhádzané a veľmi som sa potila, bola som stále unavená, takže bolo to také naozaj náročné, ale postupne som sa naučila skamarátiť čistou liečbou alebo s tým, že ako vlastne si nájsť nejako procesy na to, aby som si uľahčila. Prvé bolo samozrejme spomaliť, stráva a celkovo taký zdravší životný štýl. Do dnešného dňa od seba eliminujem stres. Podľa mňa stres je naozaj pôvodcom mnohých zdravotných potiaží, ale najmä zaťažujeme to telo a to telo sa ťažšie vysporiadáva so všetkým. Takže to prvé obdobie bolo ťažké. Nemyslím si, že ani tak psychicky, lebo pokiaľ vám niekto na jednej strane oznámi ťažkú diagnózu, na druhej strane vám povie možnosti a tie možnosti sú pozitívne, tak to vnímate ako nádej, ktorú chceme každý ako pacient. Takže psychicky odvtedy ja som sa nikdy viac nejako nezaťažovala. Bojovalo viac menej to telo. A aký je váš život teda s týmto ochorením dnes? Tak dnes je to už samozrejme úplne iné. Ja v podstate normálne dá sa povedať, žijem si bežný život. A ako som to už aj povedala, že asi nevynikám vďaka naozaj modernej medicíne a napriek tomu ochoreniu som mamou 2 dcér. A samozrejme bolo to trošičku náročnejšie, celé to tehotenstvo a ten priebeh musíte byť pod dohľadom lekárov, ale práve ja to vnímam ako bonus, že jednoducho tí lekári na vás dohliadajú, ste strážená, nemusíte mať iné obavy. Takže ten život za normálnych okolností už dneska áno, musím fungovať tak, že tie kontroly sú stále, sú preventívne a taktiež samozrejme tá liečba preventívne stále prebieha, to znamená, že u mňa to musí byť budík každý deň, aby som nezabudla, takže to je asi jediná vec, na ktorú som si najťažšie nejako zvykala nezabudnúť na liečbu, ale to je jediná vec, to je naozaj, vnímam to už veľmi dnes ani nejako starosť, ale niečo zautomatizované, čo je prirodzené pre môj život a v podstate som si na to úplne zvykla. Nevnímam to ani ako niečo navyše, alebo ako už vôbec nie ako ochorenie. Vy ste hovorili, že eliminovať stres. Ja mám pocit, že v dnešnej dobe, že to sa snáď ani nedá. Čiže ako to robíte? Eliminovať stres je u mňa veľmi náročné, hlavne keď máte doma pomaly 2 tínedžerky a všetko. A práca, povinnosti a samozrejme taká spoločenská situácia. Ja vnímam, že tie vzťahy medziľudské sú trošku nápätejšie. Obávam sa, že sa niekedy aj veľmi izolujem, ale aj to je forma toho, ako sa tomu stresu vyhýbať. Určite sú to dneska aj sociálne siete, ktoré sme možno pred 20 rokmi tak nevnímali a neboli sme tak zaťažovaní alebo konfrontovaní tak veľmi rýchlo s nejakou realitou a možno nepozitívnou, ktorá je okolo nás.
Ja si síce telefón tiež neviem úplne odtrhnúť od ruky, ale snažím sa nájsť ten kľud a hlavne jedna vec je práca, kde v podstate sa človek snaží fungovať na 1000%, ale v tom súkromnom priestore sa doma, hlavne keď zavriete za sebou dvere, sa snažím naozaj si vytvárať to svoje prostredie, či už s rodinou, alebo akokoľvek, čokoľvek ma dokáže upokojiť. Hej. Keď viem, že mi robia zlé správy alebo ťažké filmy, ja ich nevyhľadávam. Naopak, vyhľadávam si naozaj komédiu, nejakú veselú, bezstarostnú, ktorá vám ukáže, ako sebou vás namotivuje nejakým spôsobom ísť len na vychádzku. Máme doma veľkého psíka. Ja keď si potrebujem nejakým spôsobom odfiltrovať niektoré veci alebo jednoducho vypnúť hlavu, idem na vychádzku. Našťastie bývame aj v pokojnom prostredí. To bola u mňa jedna z takých základných nejakých predstav, že kde chcem žiť, čiže snažím sa vyhľadávať kľudné prostredie, tichšie prostredie a vyvažovať, nájsť si taký ten balance life, aby to nejako fungovalo. Ťažké to je to určite a ani ja nemôžem povedať, že sa mi to 100% darí. A posledná vec, ak by ste mali odkázať niečo ľuďom, ktorým je diagnostikovaná táto forma leukémie, čo by ste im povedali? Keď to poviem ako úplne len osobne ako človek, tak také moje životné kredo, ktoré ma sprevádzalo, či som bola chorá alebo nie, je, že s úsmevom ide všetko ľahšie. Čiže asi sa nejakým spôsobom neuzatvárať, netrápiť a nepremýšľať negativisticky. Ja viem, je to ťažké, každému sa nám to ľahko hovorí, ale snažiť si práve preto je dôležité nachádzať si také tie pozitívne, ja neviem, dobrú knihu, dobrý film alebo niečo, čo nás nejako drží. A druhá vec je naozaj nestresovať, lebo práve CML konkrétne je to ochorenie, ktoré má dnes naozaj mnohé možnosti, dokonca väčšie alebo širšie, ako keď som bola diagnostikovaná ja. Vtedy to bola možno nejaká 1-2 forma, respektíve veľmi v krátkej dobe predtým iba bola započatá liečba tohto ochorenia a prešlo v podstate nejakých 15-16 rokov a ja to teda aj na vlastnej koži cítim, že či už vedľajšie účinky, to je neporovnateľné prvé lieky alebo nejaká tá prvá fáza a dneska naozaj v podstate žijete plnohodnotný život. Dôležité je samozrejme, aby tá liečba zafungovala, čo je vo veľmi väčšej v podstate časti. To asi pani doktorky by lepšie vedeli povedať, ale naozaj tie možnosti sú a práve to je dôležité, že treba sa z toho tešiť, treba sa sústrediť na seba, treba si prispôsobiť ten život a hlavne si myslím, že každému z nás diagnostikovaním vážneho ochorenia by to mal byť taký výkričník na to, že naše telo na niečo reaguje, s niečím bojuje a možno je to aj ten životný štýl, spôsob alebo nejaké trápenie v živote a že tam treba hľadať možno tú príčinu a tým sa potom, už keď mám sily zaoberať a jednoducho si ten život trošičku skľudniť a prispôsobiť. Ja som to tiež vnímala ako zdvihnutý prst, že pozor, toto nerob spomal a ži možno trošičku inak, takže základ je sústrediť sa na seba a ešte jedna podľa mňa taká dôležitá vec a nechcem, aby to vyznelo zle, ale človek musí byť trošičku sebec. Že nemyslieť na všetko a všetkých chcieť uspokojiť, lebo mnoho ľudí je takých, hlavne možno generácia našich rodičov. Dôležití sme vždy my. A dokonca ja si niekedy sa smejem, že najskôr sa musím nájsť a potom sa starám s kľudom a úsmevom o svoje deti. Ale je to naozaj tak, lebo človek musí byť spokojný, musíte mať tie základné životné potreby nejakým spôsobom uspokojené a potom máte naozaj energiu na všetko ostatné. A tým môže byť napríklad aj naozaj ochorenie onkologické, aby ste sa s tým dokázali vysporiadať aj bez nejakého stresu.